čo tu robíš? Ale Rusko, Ukrajina sú vo vojne a nepustili nás tam, tak sme sa otočili aj s lietadlom. Ale som rada, že ťa vidím. Hej, nevyzeráš. No, som dosť prekvapená. Si istá. Kika, čo tu robíš? Našla som tak, že to nemalo čo robiť. Kika, presne, sme kamošky. Ale teraz už sú pre mňa príliš nebezpečné. To bol sen. Asi som to včera trochu prehnala. Takže vravala by som na ňu niečo vyhrala. Keď si vystúri, mám teda čo? Potrebujem Johnnyho foťák. Kde ten blb má? Musím ho nájsť. Aj tak ma nebavilo. Čo? Aký duchovia? A kde si? No dobré, idem za tebou. Venha provar meu brunch. Saiba que eu tenho approach. Na hora do lunch, eu ando de ferry boat. Venha provar meu brunch. Saiba que eu tenho approach. Na hora do lunch, Kde to môže mať? eu ando de ferry boat, já comigo. Eu No, tenho sabor. nie si na to asi až tak zvyknutá a potom, že si včera dala toho maxi jointa, tak si to proste nečuduj, že vidíš veci, ktoré neexistujú. No, asi by som to mala obmedziť. Máš rekt, Maženko, máš rekt. To by si mala. A čo Kika? No, Neozvala sa ti? nie, iba mi prišla od nej táto správa. Ahoj, doletela som zdravá živá, vyzerá to tu ako polstoročie dozadu. Na intraku tečí teplá voda len od 8 do 5, okná sú drevené, aspoň plynové radiátory tu majú, aj keď piecku ešte asi nestihli odpratať stadeto. Ale inak fajn, o internete môžem snívať, snad nájdem aspoň niekde v meste. Dá svydanie, už teraz mi chýbate. Vôbec nechápem, kde nabrala odvahu a kuráž, aby napísala takúto SMS-ku. Veď to je... Celé je to jedno veľké klamstvo. A si na to niečo odpísala? Iba som z toho sklamaná a aj zmetená. No, tak to sa ti ani nečuduje. Ale vieš, čo dobre robíš, že
že si je na to nič nenapísala. Vieme, čo vieme. Kika je tam, kde je a proste nech sa to začne riešiť až vtedy, keď sa vráti. To už bude mať na starosť polícia. A tak to bude aj lepšie. Asi už poviem.